Pizzeria Aisha v Žarnovici predstavuje viac než len bežnú reštauráciu. Je to miesto, kde sa rodinná atmosféra snúbi s poctivou gastronómiou a dlhoročnou tradíciou. V centre mesta láka návštevníkov na viac ako 30 druhov pice, ktorú pečie v peci na dreve podľa originálnych talianskych postupov. Kulinársky tím kladie mimoriadny dôraz na dynamiku jedálneho lístka a na každé ročné obdobie pripravuje unikátne sezónne menu. Zákazníci sa tak môžu pravidelne tešiť na nové gastronomické zážitky a kreatívne špeciality, ktoré vždy reflektujú aktuálnu sezónu a dostupnosť najčerstvejších surovín. Pre pracujúcich a miestnych obyvateľov pripravuje denne čerstvé obedové menu. Prevádzka ponúka ideálne prostredie v každom počasí. V lete si hostia vychutnajú posedenie na priestranej terase, zatiaľ čo v zime dotvára útulnú atmosféru teplo praskajúceho krbu. Pizzeria Aisha zároveň zabezpečuje profesionálny servis pre rodinné oslavy, firemné akcie či iné spoločenské udalosti.